Zelenský žiada dve podmienky. Buď vstup do NATO, alebo aby Európa alebo Američania dodali jadrové rakety na Ukrajinu. A ideme si to prečítať a potom pustíme si video, ako počujete Zelenského, ako to žiada. A dobre to rozumieť. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský uviedol, že Ukrajina by mohla zabezpečiť svoju bezpečnosť buď získaním jadrových zbraní, alebo vstupom do NATO. Prezradil, že túto perspektívu predložil bývalému americkému prezidentovi Donaldovi Trumpovi, pričom zdôraznil kritické rozhodnutia, ktorými Ukrajina čelí v kontexte pretrvajúceho geopolitického napätia. А teraz si pustíme Зеленського, aby ste to почули на власне уші. України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми і обираємо. Ми і обираємо НАТО. Не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. Ako ste sami počuli, Zelenský jasne povedal, buď dodáte jadrové zbranie, alebo vstúpime do NATO. Takže prezident Ukrajiny, ktorý ani nie je prezidentom, lebo skončilo sa mu volebné obdobie približne 1-2 mesiace dozadu. Putin sa mu vysmieva, že není právom vôbec ani byť prezidentom a že má odstúpiť a nechať také voľby ako v Rusku. Putin urobil, tiež bol vo vojnovom stave Rusko a Rusi, čo spravili, mali volebné ako voľby, čo sa týkalo ruského prezidenta, takže prečo to nebolo aj na Ukrajine? Prečo Zelenský nenechal ako právo druhým voličom voliť alebo zúčastniť sa byť na tých voľbách? Takže je to také záhadné, že Zelenský sa správa ako nie tyran, ale egoista. Chcel som si lepšie tak povedať. Become the third NATO member one day, and we must do everything to ensure this happens. That is why the first fundamental point in the victory plan is the invitation to NATO. Ukrainians have shown that we can defend shared values, and we are standing against Russia, the biggest threat to Europe and global peace. In our revolutions, we've proven that we truly value democracy. Strengthening of Ukraine, it's not only depending on the weapon, this kind or that kind, it's depending on the will. If our partners will not lose their unity, we will not lose. Because Putin will never stop. Just if we will not stop.